Priznajte sa, kto z vás miloval alebo stále miluje Milka Tender? Takú tú rolátku od Milky, viete? Presne túto. Je taká maličká a praješ si, aby bola aspoň tak 3-krát väčšia, aby ťa viac zasítila a možno by bola trošku viac bielkovín. Tak tento sen sa práve stal skutočnosťou. A jeho uskutočnenie je fakt veľmi jednoduché a nezaberie vám ani veľa času. Cesto máte upečené za 10 minút. Takto ho preklopíte, zabalíte do utierky, aby sa vám pekne zrolovalo. Zatiaľ pripravíme polevu. Mimochodom táto poleva sa dá využiť absolútne kdekoľvek. Natrieme do stredu čokoládový Erman puding a znova zabalíme. Vrch potrieme takouto krásnou krémovou polevou a dáme do chladničky. Dala som asi tak na 4-5 hodín. Keď ju rozkrájate na 10 kúskov, jeden kúsok bude mať len 62 kalórií. Cesto je tak krásne vláčne, ako si to pri roláde prajeme. A je dosť možné, že ju zjete tiež za jeden deň, ako som to spravila ja.